Vitaj. Si v bezpečí. Si v priestore, kde nič nemusíš. Stačí len byť. Uvoľni sa a nechaj všetko, čo ťa cez deň zaťažovalo, jemne odísť. V tejto chvíli ťa nič neruší. Každý nádych ťa vedie hlbšie do pokoja a každý výdych jemne odnáša napätie. Zavri oči, ak chceš. Všetko je tiché. Cítiš, ako sa tvoje telo uvoľňuje. Nohy sú ťažké, ramená klesajú, čelo sa uvoľňuje. Zhlboka sa nadýchni a pomaly vydýchni. Cíť, ako sa vzduch jemne dotýka tvojich pľúc. Neexistuje žiadna povinnosť, žiadna úloha, len tento moment a tvoj pokoj. Predstav si, že ležíš na mäkkom teplom piesku. More sa jemne dotýka brehu, vytvára tiché šumenie, ktoré sa mieša s vôňou slaného vzduchu. Tvoje telo je ľahké, ako by sa jemne vznášalo. Pomalým tempom dýchaš. Vdychuješ pokoj, vydychuješ napätie. Slnečné lúče ťa nežne zohrievajú. Tvoje prsty na nohách sú uvoľnené. Tvoje nohy sú uvoľnené. Tvoje boky sa jemne ponárajú do pohodlia. Tvoje ramená klesajú, myseľ sa spomaľuje. Tvoje čelo je hladké. Tvoja tvár je pokojná. Nič ti nechýba. Všetko je presne tak, ako má byť. S každým nádychom sa ponáraš hlbšie do pokoja. S každým výdychom sa cítiš bezpečne a voľne. Tvoje telo spí, ale tvoja duša sa pripravuje na cestu. Zavri oči. Uvoľni ramená. Nádych a výdych. Dnes už nemusíš nič stíhať. Nemusíš nikomu nič dokazovať. Toto je tvoj čas. Len ty a tvoj dých. Si v bezpečí. Si tu. A práve teraz si presne tam, kde máš byť. Vnímaj, ako sa tvoje telo jemne ukladá do postele. Vankúš pod tvojou hlavou je mäkký ako oblak, ktorý ťa nesie. Nič ťa netlačí. Nič netreba riešiť. Len byť. Predstav si, že každým nádychom vdychuješ pokoj. A každým výdychom púšťaš napätie. Nádych, svetlo. Výdych. Všetko, čo už nepotrebuješ, odchádza. V tvojej mysli sa začína vytvárať jemné, tiché miesto. Bez hluku, bez povinností. Miesto len pre teba. Je tam teplo. Bezpečne. Vo vzduchu cítiš jemnú vôňu čistoty a slobody.
Si v miestnosti plnej svetla. Biele závesy sa jemne hýbu vo vánku. Pod nohami cítiš hladkú, teplú podlahu. Všetko je tu stvorené len pre tvoje pohodlie. Dýchaš slobodu. Pomaly prechádzaš touto miestnosťou. Krok za krokom. Všetko, čo ťa trápilo, ostáva za tebou. Každý krok je ľahší. Tvoje telo je ako pierko. Nachádzaš dvere. Krásne, starobilé, jemne otvorené. Za nimi vidíš záhradu, ktorá dýcha pokojom. Kroky ťa vedú tam, bez náhlenia. Len tak. Krásne kvety sa usmievajú na slnku. Každý list, každý lúč svetla ti hovorí: si v poriadku. Všetko je v poriadku. Sadneš si do mäkkej trávy. Je chladivá, ale príjemná. Vôňa kvetov ti hladí myseľ. Nad tebou modré nebo bez jediného mraku. Si súčasťou tejto krajiny. Si jej pokojom, jej mierom, jej súčasťou. Dotkneš sa zeme rukou. Je pevná a stabilná. Presne tak ako ty. Silná, pokojná, živá. Každým dýchom sa tvoje telo uvoľňuje ešte viac. Ramená padajú nižšie. Tvár sa uvoľňuje do jemného úsmevu. V bruchu cítiš teplé svetlo. To svetlo sa pomaly šíri po celom tvojom tele. Nohy, ruky, hlava. Všetko je jemne obalené svetlom. Bez námahy, bez tlaku. Len byť, len dýchať, len nechať všetko plynúť. Predstav si, že ležíš na jemnej hojdačke uviazanej medzi dvoma stromami. Pomaly sa hojdáš. Tam a späť. V úplnom bezpečí. V úplnom pokoji. Tvoje myšlienky sa pomaly rozplývajú ako ranná hmla. Nie je tu nič, čo by si musel riešiť. Len vnímaj, ako ťa nesie jemné poúpovanie života. Čas tu nemá význam. Minulosť, budúcnosť. Nič z toho ťa teraz nezaťažuje. Existuje len tento okamih. Ako rieka, ktorá teče bez toho, aby sa pýtala kam. Ako vietor, ktorý hladí polia bez cieľa. Aj ty môžeš jednoducho byť. Bez otázok. Bez obáv. Len sa nechaj niesť týmto okamihom. Teraz si predstav, že prechádzaš jemným pieskom. Tvoje bosé nohy cítia jeho teplotu. Teplú, ale príjemnú. Pred tebou sa rozprestiera nekonečné more. Hladké vlnky jemne objímajú breh. Každá vlna odnáša tvoje starosti späť do mora. Sadneš si na breh. Dýcháš so šumom mora. Nádych. Výdych. Jednoducho tu si.
Nad tebou sa začína objavovať zlaté svetlo. Lúče padajú jemne na tvoje telo. Zahrievajú ťa. Liečia ťa. Každé miesto, kde cítiš napätie, sa v tom svetle uvoľňuje. Každá starosť sa mení na prach a odfúkne ju vietor. Tvoje telo, tvoja myseľ, tvoje srdce. Všetko je ľahké. Úplne ľahké. Predstav si, že každým nádychom vdychuješ liečivú energiu. Jemné iskričky svetla prechádzajú do tvojho tela. Zostáva v tebe len to, čo je láskavé, zdravé, múdre. Všetko ostatné odchádza. Bez boja. Bez bolesti. Hlboko v sebe máš tichú múdrosť. Vieš, že všetko, čo potrebuješ, je už v tebe. Všetky odpovede. Všetká sila. Počúvaš jemný hlas v tvojom vnútri, ktorý ti šepká. Si dosť. Si silná. Si hodná pokoja. A tento hlas rastie s každým dýchom. Tvoje telo je ako jemná vlna na mori. Pohybuješ sa s prúdom. Bez námahy. Bez potreby zasahovať. Neexistuje žiadne musím. Žiadne mala by som. Len prítomnosť. Len mier. Vo svojom srdci cítiš vďačnosť. Za túto chvíľu. Za to, že môžeš dýchať. Za to, že si. Za každú chvíľu pokoja, ktorú si práve teraz dopraješ. Každé poďakovanie ti rozširuje srdce ešte viac. Tvoje myšlienky sú tiché. Tvoje telo je pripravené. Tvoja duša je pripravená. Pomaly sa ponáraš do ticha. Do najjemnejšieho, najpríjemnejšieho spánku. Bez náhlenia. Bez nútenia. Len tak. Nič viac netreba. Si v bezpečí. Každá bunka tvojho tela vie, že teraz môže odpočívať. Dobrú noc. Spí sladko. Nech ťa nesie len láska, pokoj a svetlo.